Ale tak nechajme sa prekvapiť samozrejme. Týl, kámo, díky moc za TikToky, teda za GGčka. Díky moc. Ľudia, ďakujem naozaj všetkým, čo naozaj posielate čokoľvek, pretože každý renkoin mi brutálne pomôže, takže to na vás. Keď nechcete pomáhať, mi samozrejme nemusíte, je to na vás. Hej, je to len na vás, borci. Samozrejme, vy, čo ma nepoznáte, volám sa Andrej, mám 13 rokov. Tým, že mám 13, tak nemôžem chodiť na brigády, tak si aspoň takto šetrím na TikToku. A práve vy mi v tom šetrení môžete pomôcť. Samozrejme len, kto bude chcieť, OK? Takže je to naozaj na vás. Koľko máš eur za 10 coinov? Za to mám tak 4 centy, kámo. Z toho mám tak 4 centy. Ja by som poslal, nemám peniaze, úplne v pohode, kámo, nemusíš posielať nič, stačí, keď budeš lajkovať. Adam! To si robíš prdel! To si robíte prdel, on to poslal. To si robíš prdel, on to poslal. Adam, ty si blázen. Kámo, samozrejme to mám odfotené, kámo, díky moc. Tak vyberaj rovno ďalší cieľ. Kámo, ľudia, to je blázon, napálte mu tam followy, nás tu viac ako 120 ľudia, vy ste blázni. Adam, veľký frajer, kámo, popíšeme potom po streame, samozrejme. To ti ešte musím poďakovať osobne. Kámo, ľudia, takto sme blízko od toho počítača, takto sme blízko, hej. Len aby ste vedeli. Simon, kámo, díky moc, máš tam follow, ľudia, naozaj každý coin mi pomôže, díky moc, naozaj za čokoľvek. Díky moc. Kto pošlete hoci aký gift, tak máte automaticky follow odo mňa, kto by chcel, je to na vás, kľudne jednu ružičku a máte tam follow, kto by chcel. Tak Adam, vyberaj cieľ už ty, kámo, lebo ja to prepalujem vždycky. Samozrejme, ľudia, všetky rakety. Kámo, díky moc! Adam, díky moc, tak dobre, ja tam nastavím cieľ. My ostatní všetci poďte lajkovať a dajte follow Adamovi, ktorý poslal skoro 1000 coinov už. Veľký frajer, takže naozaj ľudia, napálte mu follow. Ľudia, skúsime tam napáliť gift, že si skvelý, OK? Ľudia, fakt to je raketa, ale prosím vás, my ostatní lajkujeme. Adam, díky. Adam, ďakujeme za rúže, ďakujeme ti za rúže, ľudia, naozaj každý gift pomáha. Díky moc. Samozrejme, na budúci stream odpočítam zase tú čiastku, čo dneska zarobíme, takže uvidíme, koľko stojí. Pokiaľ myslíš počítač, tak počítač stojí 900 €. A pokiaľ myslíš gift cieli, tak je to 500 coinov. Takže tak, brácho, my ostatní ľudia fakt všetci lajkujeme. Vy, čo ma nepoznáte, tak sa volám Andrej, mám 13 rokov. Tým, že mám 13, tak nemôžem chodiť na brigády, tak si aspoň takto šetrím na môj vysnený počítač a práve vy mi v tom šetrení môžete pomôcť. Samozrejme len kto bude chcieť. OK? Naozaj, bol by som mega rád, keby sa nám jedného dňa podarí na to našetriť. Tak uvidíme, nechajme sa prekvapiť. Mám nastavený cieľ, pokiaľ by to niekto poslal, tak samozrejme to fotím. A hneď po streame urobím reklamu na videjko za to, kto to pošle. Ty máš iba 13? Áno, kámo, bohužiaľ. Fortnite Filip, kámo, díky moc, máš tam follow. Takto, keď niekto pošle napríklad jednu rúžu, tak vám dám hneď follow, borci, OK? Takže kto chcete, tak za jednu rúžičku dám vám follow. My ostatní, všetci poďte lajkovať. Ronaldo, fan, kámo, čauko. Všetci poďte lajkovať. Všetci poďte lajkovať. Adam, to si robíš prde, on to poslal, to je frajer, ďakujem, Kristian, máš tam follow, díky moc, kámo. Ten Adam, ľudia, fakt je frajer, kámo, to je rakeťák, jak neviem čo, kámo, díky moc aj Kristianovi, ďakujem všetkým, ľudia, fakt ste blázni a ja normálne najradšej by som sa tu rozplakal, pretože ako takúto podporu som v živote nezažil a ľudia, jak takto budeme pokračovať, tak možno na ten počítač našetríme aj dnes. To samozrejme srandujem, ale bol by to úlet, pokiaľ áno. Dobre ľudia, skúsme tam dať teraz taký gift, že len ho musím nájsť. Sa to volá, že sladké spomienky za tiež 500 coinov rovných. Tak ja to tam dám, hej. Kristian, Sadiky, máš tam follow. Ďakujem všetkým ľudia, fakt ste blázni, obrovský. Ďakujem aj tým ľuďom, čo napríklad lajkujú, naozaj je to. Ja som, pre tí jedna Woman, ja som nešetril na žiadne sluchadla. Ja som na sluchatka nikdy nešetril, takže to musel byť nejaký iný typek. Ja som na sluchatka ľudia nikdy nešetril. Adam! Čo ti dávam? Mám to odfotené, kámo, díky moc, ty vole, to je blázon. To je blázon, kámo. To odkiaľ má toľko peňazí, kámo.
Ľudia, fakt napáte mu follow tomuto borcovi, nás tu viac ako 105, takže budem rád. Adam posiela rukavice, bum, bum, bum. Adam, ty kokos, však počkaj na ciele, kámo, To je blázon. Ľudia, fakt mu napáte follow, zatiaľ všetky cieľy, ktoré som tam mal nastavené, všetky splnil, borci. Všetky splnil, to je rakeťak. Tak vieš čo, Adam? Som zvedavý, či si trúfneš na toto, bracho. Dám tam jednu labuť, tak som zvedavý, či si na toto Adam trúfne. My ostatní všetci lajkujeme, stále som pripravený také väčšie gifty fotiť, takže tak uvidíme. Adam, díky moc, kámo. Keby na záver teraz pošle labuť, kámo, to by bol brutál, ľudia, čo? Ľudia, to by bol brutál, keby na záver takto pošle labuť. Ľudia, my všetci ostatní, všetci poďte lajkovať. Stice, no ja mám tiež 13, kamo. Takže chalan v mojom veku. Všetci poďte ľudia lajkovať, naozaj ľudia, fakt mi tým brutálne pomôžete, takže keď nemáte coiny, jasné, Adam, čauko. A teraz na záver, keby dá tú labuť, kamo, to by som sa fakt akože, bol by to brutál. Adam, tak čauko, keď už ideš. Prajem ti pekný deň a ďakujem ti za tvoju podporu, brácho. Vidíme sa niekedy inokedy, samozrejme streamujem aj večer. Uvidím podľa toho, ako mi vyjde čas, takže tak. Borci, fakt, všetci poďte lajkovať tento stream, naozaj mi tým brutálne pomôžete. Takže ktokoľvek z vás môžete lajkovať, naozaj ľudia, mi tým brutálne pomôžete vopred ďakujem za naozaj každý gift, každý coin pomôže. Ďakujem vám za to veľmi moc. Zaskočím Adama, či? Jako Dominik, brácho, jak to myslíš, Dominik? Dobre, Adam, skúsim ti po streame napísať. Takto. Jak, Dominik? Dominik nejako chce zaskočiť. A jak? Ja to nechápem. Dominik, to si robíš To je blázon. Kámo, tak ty budeš mať reklamu po streame, jak vyšitu. Dominik. Tak...